pokračovanie vytvorenia produktu. Tu vám ukážem v tomto druhom návode, ako si vytvoríte produkt, ktorý je vlastne s variáciami, čiže s variantami po slovensky. Tu odporúčam otvoriť si na druhej karte prehľad produktov, kde vlastne uvidíte všetky produkty a nájsť si nejaký produkt, ktorý je vlastne variabilný. Čiže napríklad veselé ponožky. Kliknete na, buď na upraviť, alebo jednoducho na veselé ponožky. V tejto karte sa vám zobrazí ten produkt, ako vyzerá. V podstate všetko zadávate úplne rovnaké. Či už názov, veľký text, ten dlhý, cenu, katalógové číslo a tak ďalej. Jediný rozdiel je ten, že si vyberáte tu na produkt s variantami. Tu vám automaticky vyhodí katalógové číslo, doplníte nejaké. Môžete si vybrať, že či povoliť sklad na úrovni produktu, alebo budete sklad pridávať pri jednotlivých variantách. Do dopravy nedávate nič, do provázané produkty tiež nič. Tu je potrebné najprv vytvoriť vlastnosť, čiže vlastnosť máte v backende, čiže vlastne na pozadí stránky vytvorenú len jednu. Tak kliknete na pridať. Tu je potrebné si pozrieť, aké sú tie vlastnosti. Je tu jedna, veľkosť. Čiže vy zoberiete takto už vytvorené hodnoty a vytvoríte, dáte sem veľkosť, dáte hodnoty a dáte využiť pro varianty. Teraz jednoducho dáte uložiť vlastnosti. Máte to tu, áno. Teraz kliknete na varianty. Vytvoriť varianty zo všetkých vlastností. Kliknete na zobraziť. Čiže vám to oznamuje, že sú pridané 3 varianty, čiže z tých troch veľkostí. A teraz jednoducho každej tej variante si ju rozkliknete, tu pridáte obrázok, ale obrázok nemusíte pridávať, jednoducho môžete si to pozerať presne tak, ako je to tu. Čiže obrázok neháva tento pôvodný, ten jeden, ktorý je nahraný tu a rovnako galéria. A ať to alebo prefiltrováva to aj na tieto jednotlivé varianty. Čiže iba meníte katalógové číslo, ak chcete iné, tu dávate bežnú cenu, tu dávate cenu po zľave, v podstate si rozkliknete ten ďalší. Katalógové číslo, ako vidíte, je rovnaké, čiže to nemeníte nič. Každému pridáte v podstate iba tú cenu. Keď to budete mať hotové, jednoducho pôjdete sem hore, dáte aktualizovať. Áno, čiže to je celé. Čiže aj tu, tu je to ten produkt, ktorý vytvárame na tej pôvodnej karte. Tu je to celé len ako taký príklad, aby ste si to mohli porovnať. Ešte raz opakujem. Opäť vyberete, nezabudnite kategóriu. Keď to celé budete mať, len si to skontrolujte. V podstate tu nám môžete rovnako nastaviť to kľúčové slovo, splniť tie nejaké požiadavky, ktoré vám ten plugin napovedá. Keď to máte hotové, kliknete na publikovať. Produkt sa vám vytvorí a zobrazí sa vám pri všetkých produktoch, čiže v tomto prehľade. Takže toto je vlastne druhý videonávod, kde vám ukazujem, ako si vytvoriť variabilný, čiže produkt s variantami, s rôznymi veľkosťami. Takže v podstate môžem ešte ukázať, ako vyzerá tento vytvorený produkt, tie veselé ponožky, ktoré sú vlastne variabilné, s rôznymi variantami. Je tu tá možnosť, áno, že si vyberáte. Ako vidíte, obrázok sa nemení, mení sa iba číslo a to vám vlastne automaticky prehodí tú veľkosť do tej objednávky, tak ako to bolo doteraz. Takže ďakujem za pozornosť.